Máme tu nejaké oznámenia od Hyperionu. No jo, takže ideme na toto. No, niečo časové si hovoril, že to je? No jasné. Wow. Ale inak teraz je to ľahšie, mne to robilo problém. Ale teraz je to ľahšie, keďže sme dva, že sa môžeme rozdeliť, vieš? Ja to je také, že... Niečo musíš doručiť na čas a tak, no. Takže najlepšie je, aby sme si obi dvaja pripravili vozidlo, že? Hej. Teraz sa to už začalo odpočítavať, takže... Aha. Dobre. OK, tak... OK, zmizlo mi auto. Ups. Jaj. To je zaujímavé. Asi si dal jednotku, ja som tiež dal jednotku. Nič to. Aha. Pardon. Nevadí. No dobre, teraz... Otevřiť skránky, sebrať zbrane, aha. Takže no ty ideš tomu, čo je vpravo teraz? Asi nie, lebo neviem, kadiaľ tam ísť. Totálne profesionálne, že toto? Dobre, ja idem tomu majáku, či čo to je. Mám taký malý problém, stratil som auto. Jak je to možné? Tam zaseklo sa. Lol. Je tu niekde skúter? Skúter tam není. Ale nie, je tu možnosť si ho privolať. Tak ale skúter je v Sanctuary. No, myslel som... No. Okej, no. Jejda. Aha, zabi Thrasherov je vedľajšia k tomu niečomu druhému, chápem. Áno. Správne si pochopil, Šarlíku. Jejda, veď ja neviem ani kam mám ísť. Jakže nevieš, ale vieš. Som stratený na tej mape. No. Okej. Predpokladám, že po tomto moste ideme k tomu najďalej, čo je úplne najďalej. Do prčíc! To je ten most treba... Aha. To nemá mi cez ten most. Ne, ja neviem vyskákať! Aha! Nedá sa ti vyskákať? Nie. To poteší. Tak. Ale aspoň som pri majáčku. No, tak ale ja som tam už tú schránku zobral, takže... Ale stále tu mám nejaký... symbol. Ja, takže to zober potom. Alebo to je niekde pod tým? No, ale rýchlo, lebo... To je pod tým! Áno, som pri tom! Ako sa ide hore? No tak... Les? Ide do les! Dobre. Ja som pri tom poslednom. Stihol som. Ja som pri tom poslednom. Dobre. Teraz to ešte vrátiť? Ale ja nemám ani auto! Jak to tam mám stihnúť? Jeda do PO boxu. Ja tu mám nejakého chápadla, katikadlo. No tak to nestihneme, Charlie. Bo ja nemám auto ani, mne zmizlo. Proste mne zmizlo. No to sa vracame tam, kde sme to zobrali. No, a za 20 sekúnd to nestihneme. Ja tam nestihnem dobehnúť peši za 20 sekúnd. Kebyže viem, kde je moje auto. Au. Tak nič, no. OK, to bol jeden veľký zmetok. Už sme to faili, Hej. Jak keby to nebolo jedno, keď som to mal všetko už pri sebe. Taký netrpezlivý je ten Zed, že normálne by som ho obúchal o ten jeho stolík doktorsky. A prečo nechceli sme mu to rovno dobniesť na Sanctuary, že? Veď hej. A prečo je netrpezlivý, keď to už mám? Okej, vieš čo, ja pôjdem k tomu majáku rovno.
Aby sme to nejako urýchlili, dobre? No ja to idem zobrať teda. Ten quest zase. No veď chod zobrať a ja medzi tým budem už niekde bližšie k tomu majaku. Okej. A aby som si nejako nezničil zase to auto, musím byť opatrný. Hej. Ten Zediak, ty koko Zendaya nafetovaný. Koko strašne. Strašne zlý týpek. Otravný, hlavne to jeho zombie dvojča, lebo čo to bolo v tom DLCčku jednom. Bol v jednotke. No. Quick as you can. Quick as you can. Dobre, mám. Dobre, v majáku nechoď, tu som ja potom. Ak to aspoň trošku uľahčí. Ma tu stále niečo loví. Lovec. Kraken. Kraven. Aj. Kraven zo Spidermana. Ťa loví. Nie, Stalker drsňák. Doslova sa to volá Stalker drsňák. A prečo ťa stalkuje? Asi som príliš veľký fešák. Zajímavé. Neuviežiteľný. Jak by povedal Geralt v jednotke, zaklinačovi, zaujímavé. Dobre. To prčíc! Jasné! Ale no tak! Tí explodery sú chujáci! Charlie? Čo je to na tomto? Charlie? Prosím. Co pak tam robíš? No, ako by som ti to vysvetlil? Je tu veľký chapadlovec. A teraz to už stíhame, Charlie. Taká beštia, ako to bolo v Pánovi prsteňov v jednotke, keď išli do morie. A teraz, nedáva mi to pokoj! Teraz to už stíhame, Charlieku. To je fajn. Na mňa tu útočí Rašelina. Rašelina? Ďatelina? Rašelinový trešer. Čože román? Žiadny román. Víš, aspoň román. Prečo sa mi tu furt prehádzajú questy? No, lebo omylom zabijam stalkerov a hentých, čo sú... Čo ich máme zabíjať v tom druhom queste vedľajšom? Neviem, okay. Neviem kam bežím. Trafená sliepka zagágala. Hlavne sa mi páči, ako vidím Sanctuary tam lietať v diaľke. To sa ti páči, hej? Nepáči, lebo všetci tam sedia na prdeli a nič nerobia. Robia, sedia na prdeli, Peť. No, máš pravdu, beriem. Len mohli by robiť aj niečo viac. Čo také? No, napríklad ísť bojovať aktívne proti Jackovi a nielen tak tam sedieť. Proti Jackovi? Jack Fazolár. Zvládneš tam dojsť? Našťastie som priamo pri tom. Už? Hej. Charlie, si aký rýchly. No tak keď som nechal 4 miesta na teba, jedno som riešil iba ja. Jak jedno však. Dokopy boli 4. Takže 3 si nechal na mňa, nie? 4. Nebolo ich 5, aj? OK. To čo z toho vyliezlo? Krakonoš. My sme mu doniesli zbrane. No. Jo, lebo tá poštová skránka vyzerá nejako divne, ten PO box, jo. A odovzaj ten kvet, samozrejme. No, tak ale poď sa pozrieť, čo je v tom PO boxe. Tak ale ja než tam dobehnem, to potrvá 3 roky. Okej. Posilený štít, beriem. On dal ďalší quest? Dal ďalší quest, ja ani neviem. To potom čo sa, prečo začal vyprávať? No, iba niečo kecal.
On kecá, kecá ti do toho. Kecá do všetkého. Aj do teba. A hlavne do mňa. Oup. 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 Dostal som lepší štítos. Paráda. Z toho questu. Hmm. A to se oplatí. Válka klanu. To by malo byť v daste, sa mi zdá, ne? No, musíme na to závodisko znovu. Ej, pozrime, kto dorazil. Wow, však keď si ty tu vyšiel autom a ja som išiel celý čas peši. Pozri, čo je v PO boxe. Pozri sa na to, čo je v PO boxe. Vidíš to, čo ja? A na jednej ruke napísané mama. Mamička. OK, ideme dokončiť túto vojnu. Túto zaujímavú vojničku. Abo vaničku. Myslíš, ktorú sme začali a pracujeme pre obidve strany pre náš vlastný prospech? Jak povedal Emery z GTA Vice City. Hej, hej. Nič viac neprosperuje biznisu. Nič viac neprospieva realitným cenám ako malá gangsterská vojnička. Tak, tak. Hop. Dobre, stihol si to. Ah. Bupi. O, ale banditi. Ale. Tu sú všade banditi. Hmm. Tady Hodunkovia. Sú banditi. Ale á, hlavný hodunk. Jimbo. Bababau. Už nám dal aj ďalší quest aspoň? Nie, tu je niekde vykričník. Ale ne. No jo. Jak sa tam stane, teraz... Stane... Choď rovno, nie? Aha. Nie, to ono vkrúžime. Musíme sa vrátiť. Až po tej hlavnej. Ahjaj. Ahjaj? Co pak? Prečo je tu oblasť, ktorá sa volá Lynchwood? Lebo sa tam lynčuje a je to les. Tam ťa zlinčujú hne, Charlie. Veselá oblasť. Alebo je to Kane and Lynch? Lynchov les? No tak to by som tam radšej nestupoval tiež. No, radšej nie, no. Lebo tak, ako poznám Lyncha z tej hry, tak je to tiež dobrý psychopat. Wow. Tu máme quest. Takže my pojeme asi do tej lokácie, že? Nie, nie, to je... Aha, aj tady. Doráž v noci, no tak to ti prdím na to. Doráž v noci? A ja tu nebudem zase čakať 300 rokov, aby som dorazil v noci. A jeho kašlem, ja idem hneď. Čo je také dôležité? Aha. Áno. To je jedno, nie? Iba viac experiencov je to, ak to nesplníme. Či? Tam aj máš iba viac experiencov za to, no. OK. Tak to je jedno. To je jedno, sme level 20, čo by si chcel. Ten je ešte ďaleko. Level 20? Však sme už za polovicou. No, stále ďaleko. Dostaň sa do kempu pro obyt nejaký. Aha, my sa splňujú aj, že doráž v noci, toto je noc? Bez čoho nebudem si sťažovať. A sme vedeli, že... Nádrže. Nádrže. Nadržané nádrže. Wow. Fire weapon? Uhuj. Ale ja nemám fire weapon, takže to musíš ty, bohužiaľ. Aha, dobre, tak to môžem. Tuto, hore. Už si to otvoril? Áno. OK. Ešte tuto. Teraz vôbec nikto nevidí, že to robíme my, čo sme pracovali pre nich predtým, že? Čo nevidí, to máš pravdu. Jedno, my sa teraz musíme vrátiť na hento. Vráť sa za Stevem.
poriadku. Čakaj. Áno. Už mám slabé zbrane, ty kokos. Ty máš slabé zbrane? No. Však vidíš, že málo ubierajú. Chudáčik. Chudáčik, chudáčik. Je to týmto smerom, kam idem, že? Do prčíc! Čo stalo? Vonďate vrata. A ideš zlým smerom, by the way. Ja som si tak veril. Nuž, tak... Kým ja niekam dobehnem, ty tam budeš už dvakrát? Nie, iba trikrát. To tiež poteší. Opa! Veľká krabica. Veľká krabica. Veľká krabica. Čo to je? Čo to je? Povedz. Pekná brokovnička. On povedal hejo. Dobre, Charlie, pri tebe je ten ďalší quest pre tú vojnu, takže potom zoberiem. Ja som zoskočil a teraz sa tam nedá už vrátiť. Really, nigga? Ja musím ísť okolo, je mi ľúto. Krabica bola pod takým rázom, no už sa nedá vrátiť jedným skokom, no čo mám robiť, no? Skoč. Nedá sa, som príliš lenivý. Tak poskoč, to stačí. Ahoj. Ty si to obišiel? Ja to musím obísť. Inak vieš, čo je sranda? Že teraz sme im zničili dom a ideme teraz si suverejne prekvesť od nich. Doslova sme tam videli na strieľali ťa a berú to ako keby sme boli s nimi. Aj. Ale aj tak tu po mne furt strieľajú, takže... Oni sú úžasní. To je asi rozcvička. Rozcvička. Už si teraz... narušil pietu. Ježiš, ne, Moxin bar. Charlie, môžeš teleportovať. Čo? Di do baru, Moxi? Nazdár, nejako si sa sekol. No, lebo cez tieto vrata sa ide na prd. Ktoré stále neopravili, myslíš? Hej. Nechávajú si ty kokos odhalené svoje srdco. Okej. Okay. Obnažené srdco? Obnažené srdco. Oni sú v bare Moxie, alebo tam získame nejaké informácie, kde sú? Otázka dobrá. Nevím, že či dvakrát prospiešná, pane Jelimáne. No, určite nie je prospešná. Moje otázky väčšinou sú na nič. Bruch. Ako to, že si sa teleportoval sem rýchlejšie? No. Dobrá otázka. Vypíj piva. Super. This isn't my favorite gun, but you might get some use out of it. Okay. Keep plugging that booze. Zaffords won't let you into the bar unless you're so drunk that Annie looks like she's got Moxie's curves. Čo? A prečo to vyťahuje z poprsia tie piva? Charlie. No lebo je to Moxie. Ty kokos, také dobré chladené pivko z poprsia, no. Takže my sme sa mali doslova ožrať. Áno, a ideme zase späť na Vysočinu. Jaká to náhodička, že na Vysočinu ideme ožratí? Ideme oslavovať, pekoci. Budeme oslavovať. Pochoj. Ale nejak nepocitujem, že som napitý. V tej hre. Ale si. Dobre, babiši. Vidím ťa dvakrát. Dobre, babiši. No čo ty, Pavel si snáď generálsky? Nie, ja som Zeman. To je našťastie končí. Wop. Oh. Holy Spirit. Tu bude Macko. Pú. Nazdar. Charlie, uni.
OK. Vrchné poschodie. Ideme na to. 3, 2, 1. Party začína. Asi lutujú, že nás sem pustili, čo? Je tu kazateľ. Oh. Si mi všetkých vyvraždil. Ale ja som bol tiež na zemi. Tak dobre, ale nemusel si na to zabiť dvoch? No, ja som práve ešte zabil jedného, kým som ešte padol. Akou náhodičkou tu vôbec nie je šéf toho gengu, že? No tak, no tak, kazdráž! No, Hej, to není normálne. Všetko je tu normálne. Charlie, help! Čo sa deje? No čo sa deje asi? Kebyže viem. Tak vidíš, že som zomrel, nie? Ty si zomrel. Wow. Ešte sa rehoce mi do ksichtu. Počkaj, ja tiež nechám tak zomreť. Ale, ja som tiež zomrel. Budem mať najbližšiu príležitosť, nechám ťa ležať. Ešte ti vyvraždím všetkých naokolo. Ale no... OK. Počkať, až teraz začne skutočná válka. OK. OK, ja s tým súhlasím. Ozaj, čo z toho má Ellie? Vysočinu. Salámu. Ona dostane vysočinu z tejto války. Nechcel by si vysočinu? Počkaj, fakt, čo z toho má? Ja neviem, to sa jej opýtaj. Akože opravujú... Alebo opravujú auta obidvom stranám, tak sú šťastní? Podľa mňa tiež si to myslím. Je čas ukončiť vojnu. Toto je posledný quest. OK. Nechceme zmeškať zábavu. You don't wanna miss the pie. Oh. Oh. No koho sa rozhodneme zabiť? Kto ti je viac sympatický? Neviem. Tebe? Mne viac tí Jurčania. Pomôžeme tým? Ovplyvňuje to niečo? Nie, iba to, že prežije ten gang a v podstate rozhodneš tým tú vojnu, že? Okej. Takže sa pridáme k Zaffordom? Ja by som sa pridal k Zaffordom. Okej, tak poďme sem. Prečo tu je ikonka teleportu? Asi len tak zo srandy. Preč s hodinkami? Žiadne hodinky tu nechceme už. Ale chceme. Nebudú. Idú preč. No tak. Tyjo, koľko ich tu... Koľko sa ich tu spawnuje?
Kto? Sa schovávajú na tej stanici. Ty kokos, ty kokos! Teraz by bolo najlepšie, ak by oni vyvraždili tých Zaffordov a potom ešte nám poďakovať, že sme pomohli ich vyvraždiť. Myslíš? To by bola sranda. Ja som tuším inak prvýkrát pomohol týmto. Týmto druhým, nie Zaffordom, keď som to hral. No, Zvládli sme to. No jo, vojna skončila. Vojna skončila. Level 20. Ty si spúral o 19, jak je to možné? Lebo si lepší. Ne. Tak čo dáme, ešte nejaký maličký vedľajšáčik, ale aký? Lynchwood. Pekná stanica. Aha. Máš pravdu, že tam sa dosť lynčuje. Prečo? Lebo sú tu obesenci nad, pod tým billboardom Lynchwood. Traja obesenci. No dobre, tak čo dáme ešte? Oh, toto nemá byť bod rýchloho cestovania tu, len je otvorený. Neviem, však preto som sa teda pýtal. Ale čo, nie je otvorený. Tak čo dáme ešte teda? Neviem, a niečo v Highlands? Je tam nejaké denníky? Alebo to proste echo my pozbierame? Buď. No, no je super to, doktorka. Vieš, akože preto som bral, že či nedám ešte jeden vedľajšak, nech máme čím viac splnených, vieš. Je ich tu strašne veľa. Myslíš tých vedľajšakov, čo tam je strašne veľa? Hej. A zase nechceme to robiť do nekonečna, že? Nie. Nechceme. Tak neviem, že či to chceš robiť 500 000 epizód. Všimol som si jednu vedľajšiu podúlohu v queste Nevšímavosť. Najdi dievče časopisy. Čože? Áno. Vysočina vyhlídka. Vysočinka? Okay. Vysočinka. A vojna klanov bola ale dobrá. To bol dobrý, to sa mi asi najviac páčil z tých, jak sa to povie, chainovaných vedľajšákov. Toto by sme sa asi aj mohli rozdeliť. Asi keď hej. Keď je to tak ďaleko od seba. Aspoň nebudeme zdržovať ti. Kam pôjdeš ty? Počkaj, najprv si dám vozidlo. Ja pôjdem asi na tie horné. Niečo je tuto. Na tie horné? Niečo je tuto, niečo je tuto jedno a úplne hore, čo není objavená mapa. Ty môžeš ísť tam asi do stredu. OK. Tak ja pôjdem teda tam, dobra. Ja pôjdem sem. Fio, k tomuto sa kadeľ ide. To treba odhaliť. Ty sa chceš odhaliť? Ja sa odhalím. Občanom Vysočiny, že ich prezident dorazil. Mr. Zeman. Jaj. Ešte doľava. Co pak jaj? Snažím sa orientovať bez toho, keď nemám ešte mapu. Ty nemáš mapu. Nemám mapku. Okej. A čirou náhodou som pri tom mechu, ktorému som chcel ísť ako k druhému. Čirou náhodou, neviem, jak sa dostať hore. O. Si cink. O.
Už si cinkol. Cinkol som, úroveň 20. Cože? Čo to tu je? Toto mám ako otvoriť toto tu? Normálne strel do toho. Raketometom. Jaj, zozadu. Tuto treba pustiť, dobre. Čo tam chceš pustiť? Čari, čo si tam chcel pustiť? Treba tam niečo zostreliť, aby ťa to otvorilo. As I looked for a way to escape this unwanted interaction, as my face grew red with nauseous stress, a blood vessel popped in my nose and a jet of crimson shot out of my nostrils, splattering us both with blood. She screamed and ran away. As pleased as I was at the time, I fear causing fountains of blood to shoot from my face will not be a viable long-term strategy for avoiding conversation. Hyperionské vežičky. Sú tu tam sliepky? Nie. Určite. Zbúchol som sa iba do stropu a myslel som, že padne medzi tých chapadlákov. Chapadláci. Into this question after I soundproof the walls of my home, that I may be spared the incessant laughter and joviality of sanctuary citizens. Sanctuary citizens. Si už pri tom štvrtom echu? Nie som pri tom štvrtom mechu. Mech by sa hodil teraz. A ty si pri tom treťom mechu? No, som v oblasti, kde je, len ešte sa musel dostať navyše po schode, ktoré neviem. A ja som tiež v oblasti, kde je, takže... Okej. Myslím, že Hyperion nie je dvakrát rád, že som tu. Nie, sú dvakrát radi? Prečo? Lebo mi pália do zadku. I have uncovered legends of an ancient alien warrior. The legends tell of a magical... Ja už to mám potom. Okej. Also, a young man told me I was pretty on my way back from the grocer's. My reaction was surprisingly tame. I only spent the next 3 hours dry heaving into a bucket. Čo pak? Tak niekto jej dal kompliment a ona zvracala, super. Klasická tenisová. Dobre. Už by som tam mal byť. Ne, ešte po tomto mostíku. Ne, mech. Ja som odhalil nové rýchle cestovanie. Konštruktér! Pomoc! Ja som odhalil nové rýchle cestovanie, by the way. Charlie, prežito. Ja by som rád, ale som chcel preskočiť na strechu a nie je tu nikto, koho môžem zastreliť. Seba. Ne. Prečne som tam bol. To sa ti vypomstilo za to, že si ma vtedy nechal. Máš pravdu. Karma sa vyrovnala. No jo, jak vo Far Cry 4, nie? Karma body. Zbierame karma body. Je to teraz kde... Ale no tak. Dobrý! Ahoj, Šarlíku! Ahoj. My sme pri sebe, jaké chutné. Najhoršie je, keď sa ti pred ksiktom ukáže konštruktér. A prečo si ho nezabil? Keď si bol na zemi. Lebo som na neho nevidel ako na toho druhého. Použi F-ko. F-ko? Ja nestlačím to F-ko, teraz sa bojím! Aj. Nazdár. On mi ušiel. A ty si vyskočil. Lebo som myslel, že sa nedostaneš tie tie skaly. Uopi, uopi. Ale ceste to áno. To si ma vidíte posledné. Ceste som sa nedostal. No, ale ťa zabil konštruktér. To bolo pred konštruktérom už dávno. Okej. Okay. Á, moje auto druhé. Moje druhé vozidlo. Dobre.
Je tu nejaká rýchlejšia cesta tam hore? Hej, je tu Vysočina. Teda Vysočina je všade tu. Vysočina je všade. Všade nie, chceš vidieť. Iba v pútok. Besiarenských teda, konkrétne. No dobre. Charlie, tak mi prezrať, kadeľ sa tam ide. No, treba ísť sem. Je to celkom dlhá prechádzka. A cítim nejakého robota za mojou prdelou. Aha, ja som robot podľa teba. Nie, nie, červená bodka, to si nebol ty. Tu niekde bol ten konštruktér už. Konštruktéris? O. Au! Au, au, au. Tam je ten most, ja som išiel doľava. Ty sa bojinkáš. Hej, hej, tu som zoskočil dole. Ty sa bojíš? Hop. Iha. Ty jo. Kde si zas? Premýšľam, ako vypnem jednu chujovinu. Ako vypnem elektrické pole? Neviem. Je tu doslova elektrické pole. Áno, dobre, štípe. Už som nabehol, štípe. Oh. Otovka. Wow. Wow. Teraz ešte ten, to žmurknutie. Wow. Tak ten mímne. Čo sa stalo? On pri mňa prišiel exploder a chcel vybuchnúť. To vždy poteší, nie? No neviem, keď niekto vybuchne za prdelou. Áno. No. To by sme mali. Okay.